Takže tak. A veľa z toho uvidíte, vidíte. Hej, zase mi, producer, zase mi píšeš za Buca. Povedal som vám, Buca, vy nechajte u mňa v čete, mňa Buca netrápi. No, to je ďalší KRS, čo ani neviem, kto to je. Ja neviem čo, že všetci ho ľudia chodia ku mne do piče a píšu mi, ide po tebe Buco a toto, do piči sa dá do... Ja si pozerám jeho videa, neviem, pozriem si jeho videa. Ale prečo po mne do piči? Robím niečo, Búčko. Ľudia, ale poďme, rozvíme sa trošku. Buco sundáva žobrákové. Ja aj to teraz, každý, kto streamuje, je žobrák, však, Tomáško. Tak lebo on sa chce uchytiť, ne? On už nevie, jak zaujať, on chce byť s nami a on myslí, že... Dobre, teraz sa ja vyjadrím na Bucovú adresu a Bucovci, nahrávajte si to. Buco, čo robíš content na tie tvoje videá, všetko by bolo v poriadku, keby nemáš takú priebanú armádu degešov, úplne vytretých kokotov, pretože máš tam normálnych ľudí. Ale tí normálni ľudia nebudú chodiť cudzím ľuďom na streamy a otravovať ich. Nebudú chodiť ostatným normálnym ľuďom na streamy a otravovať ich komunity. Tých tvojich psíkov, čo máš, tvoje mačičky, čo tu chodia vypisovať podľa mňa čisté deti, normálny dospelý človek toto nerobí, tak si ich zober a pošli si ich tam, kde sú ku Károrovi, čo ho sleduješ, a k ostatným. A ťa môžem poprosiť, tvoju armádu si zober a nech ide odo mňa preč. Lebo každý vie natočiť také videá, také kauzy, dať čo si vyhľadať. A ja keď ukážem tieto všetky, čo tu píšu tvoji psíkovia, tvoji ľudia, mne v čete a otravujú mi kvôli Károrovi a ostatným, čo ty ich riešiš, pravidelne streamy, tak ti vravím, že spravím ti takú hambu, že akú máš komunitu, že to bude katastrofa. Nechápem, prečo mňa do tohto do piči zaťahuješ. Že tvoji ľudia ku mne chodia, kurva, a že som v novom videu spomenutý, vôbec ma to nezaujíma. Vôbec ma to nezaujíma, pre mňa si nepodstatný človek, takisto ako ostatní. Ja si žijem svoj život, nikto ma nezaujíma, tak si zober svoje more mačky a choďte. Choďte, keď tu chcete byť u mňa pozerať cez mňa, akže tu chcete pozerať a nahrávať si videá ostatných ľudí, robte to. Len vy tu nevypisujte, že Bucov, toto. Ako vieš, že sú to jeho ľudia, no tak asi to sú jeho ľudia, keď tu píšu Buco nahrať, Buco je kráľ, Buco vás zničí. A koho to zaujíma do písku? Čo som ja spravil niekomu, že mňa má riešiť? To, že tu keď A teraz chcem povedať ja niečo Bucovi, lebo som počul, že o mne bude točiť video. Tento KRS-ko, čo ja ho ani nepoznám. Ale ver tomu, že ja sa ti dojdem predstaviť osobne, keď chceš, môžeme sa stretnúť, kde si. Ty si Bratislava, ja neviem ani kto si. Ja viem, že ty si chytil nejakú čajočku, čo je známa, že vraj. Nejaká influencerka, kto je, ja neviem, kto si ty. A že ty sa chceš strašne chytiť a byť slávny ako ona, ale teba nikto nepozná v prvom rade. A začal si sa do všetkých tiktokerov a influencerov opierať, že to je degeš, to je degeš, to je degeš. Ja ti poviem jednu vec. Karoro, možno, že je degeš a možno, že nemá zub a smejeme sa, ale toľko, koľko on otočil na TikToku, tak tebe sa môže len snívať, to je z prostej hlave. Teraz poviem, ďalšia vec, mňa si neber do huby, lebo ty mňa ani nepoznáš. A netoč o mne videa, lebo ja keď ťa zoberiem do rúk, alebo víš čo ja poviem? Takto, ja ti nebudem dávať ani priestor, lebo nepatríš do môjho sveta a ja hovnom neodpovedám. Takto to zoberiem teraz po nobom míri. Čau, prajem ti pekný večer. Nie, ja proti nemu nemám nič, ja si pozriem jeho videá, mne sa akože aj... Ďalší 8 minút točí na mňa videa. Ja sa na tom... jak zarobiť. Míri, ja sa na tom nasmejem, čo on robí za videá. Fakt, nasmejem sa na niektorí, čo na Karol. Ja som si to nepozeral ani jednu. Ja si to pozriem, ale nechápem, prečo mi sa chodia jeho ľudia písať mne, že Buco. Tak lebo sa chce chytiť do hejtu s niekým, ne? Kto sa chytí? Však ja sa chytím, pohode. Ja som taký, on spraví mi číslo a jedno s druhým a mám pokoj, chápeš. Ale on podľa mňa nemá nejaké číslo. Má? Má čísla, má na YouTube má čísla, nepoviem, že nemá čísla. Najlepšie čísla tu má na Slovensku, víš kto? Míri Vlčáci. To je ja a Miška. Tu sú majú najlepšie čísla všade. Už 2 roky v kuse. 2 roky v kuse, pozrite si, všade som. Ja viem, že to je negatívne alebo smiešne, ale všade ma rozoberajú. Plus 7 dní dopíše o vás, o Bucovi, alebo o mne. Ďalej, môžem menovať. Odzadu, všade články, furt iba Míri. Kontroverzný Slovák Míri.
bum, je to tam. A Buco by tam chcel byť, ale on sa furt chce chytať, že poďme ešte útočiť, poďme niečo natočiť a nechytačka. Ty sa venuj Karolovi, ale Karol ťa zrušil podľa mňa v jednom videu. Hneď ťa zrušil a odpísal. A v živote ty sa ani nepribližuješ k nemu. On čo dokázal na TikToku. Na TikToku, čo on dokázal, nechytačka. A to poviem každému jednému. Mňa Buco nezaujíma, mne nikdy nespravil nič. Len ma jebe, že tí jeho ľudí, akože dobre, on nezodpovedá za svojich ľudí, ale jedno má, že som chodia kúku do četu a mne to vypisujú do piče, že Buco nahrať. Ja chodím tam na YouTube vypisovať Mintok nahrať, alebo moji ľudia, moja armáda, čo tu sme. Moja, komunita. Ja neviem, ako má armádu, ale ja nemám žiadnu armádu, ja som sám za seba. No hej, Tom Ive, povedz mi teraz, toto počúvaj, že Karol dokázal, že si spravil 50 000 dožľudí na Slovensku. Bratu, počúvaj, každý druhý Slovák, fakt, alebo každý prvý Slovák, reálne každý druhý Slovák je na Slovensku zadlžený, lebo žijeme v takej krajine, kde to je totálne na piču. Je to totálne na piču. Každý z vás má buď telefón na paušál, pôžičky, alebo ja neviem čo. A už len to, že to máš, tak už aj ty si zadlžený. Máš dlhy, musíš ich splácať, musíš. Neviem, o čom tu píšeš. Každé Slovensko je totálne v piči. Slovensko je totálne v piči. Takže to je to, čo rozprávate. Dobre. Dobre, to je ďalšia vec, čo píšeš toto, že zdrhol a toto. To je ďalšia vec, ale píšeš, že je zadlžený. Každý druhý Slovák je zadlžený. No. To je. Nemôžem ti ani poslať snipe, nejde to. Ja som poslať snipe. A ukážka ide? Ale akože dobre, ja by som sa nenajebal, keby som to neobuli taký influencer alebo takto dákal som to. Že by mi spravil hype a mal by som na streame každý deň 500 ľudí. Len pohode by to bolo pre mňa. Dneska je tá náhoda. Dobre, idem sa vypnúť. Starý, prosím vás. idem sa vypnúť, zapnúť, idem sa pozrieť, čo to je. Pripoj sa potom. A pripojím sa, jasno. Čau. Pripoj sa. Ahoj.